Ahojte, v tomto videu vám ukážem úžasný spôsob na retušovanie, ktorý používa mnoho profesionálov, používam ho aj ja, volá sa Frequency Separation a môžeme ísť na to. Začneme tým, že si dáte novú vrstvu a potom si dáte ešte jednu novú vrstvu. Tu spodnú nazvem napríklad 1 a tú hornú 2. Spodnú vrstvu chcem trošku rozostriť, preto použijem blur a hodnota závisí od toho, aká je tá fotka, z akej diaľky je to fotené. Pri tejto by som použila napríklad tých 7, to sa mi zdá také dostatočné. Čiže takto to vyzerá, keď si tam preč hornú vrstvu, vidíte, že je to vyblurované. Na hornú vrstvu dám image, apply image a musíte si dať také nastavenie, ako si dám ja tu. Nezabudnite, toto je dôležité, jak máte túto layer, tak si to musíte prepnúť na tú vrstvu, ktorá je pod ňou, čiže na jednotku. Ja som robila dosť veľkú chybu na začiatku, že som na to vždycky zabudala a potom som sa čudovala, prečo mi to nešlo. No a tieto ostatné nastavenia si dáte presne takisto, ako mám ja tu. Túto hornú vrstvu číslo 2 ešte zmeníte na Linear Light. A aby sme neskôr videli, ako veľmi sme pokročili, tak si pomocou stlačením Ctrl kliknem na tieto dve vrstvy a presuniem ich do súboru, čím sa potom môžem pozrieť jednoduchým odkliknutím, ako to vyzeralo predtým a ako to vyzeralo potom. Najprv začnem napríklad dnes pracovať na tej hornej vrstve, kde si odstránim viditeľné nedostatky pleti, ako sú všelijaké pory, výrážky, vrásky a podobné veci. Používam na to dva nástroje, Healing Brush alebo Patch Tool, tak dnes si dám napríklad ten Patch Tool. Už v minulom návode som vám ukazovala, ako funguje, jednoducho si obkreslíte určite ten nedostatok pleti, nejakú špinu a potiahnete to na čistejšie miesto a takto spravím celú pleť. Aby ste tu nemuseli sedieť neviem ako dlho pri tom videu, tak to teraz stopnem a vrátim sa sem, keď to budem mať hotové. Dajme tomu, že to máme hotové, takto to vyzerá potom a takto to vyzeralo predtým. Teraz ideme pracovať s tou spodnou vrstvou a s pečiatkou. Pečiatke nastavím transparentnosť zhruba na polovicu a nezabudnite nastaviť pri tomto kroku, že pracujete len na tejto konkrétnej vrstve. Tento retušovací krok je úžasný v tom, že meníte farbu pleti, ale nemeníte štruktúru pleti. Štruktúra ostáva. Vidíte, napríklad zoberiem si z tohto svetlejšieho miesta a dám si ho sem pod oko. Štruktúra sa úplne zachovala, jediné čo sa zmenilo je farba pleti. Čiže v tomto bode budeme zjednoťovať pleť, budeme robiť takú dokonalú pleťovku, dokonalý podklad, bez toho, aby sme nejak tú pleť vyblurovali a zmenili jej štruktúru. Budem si teda za pomoci tlačítka Alt a klikania pravým tlačítkom na myši, vlastne ľavým, brať farbu pleti z rôznych miest, ktorých ju chcem a dávať ju na tie miesta, kde chcem a dávajte si pozor, aby ste tú farbu brali z príbuzných miest, aby to nebol príliš veľký kontrast. Ja sa tu s tým zase trošku pohrám a potom sa za vami zase vrátim. Keďže som túto fotku už dávnejšie upravovala, na porovnanie s originálom som použila tú dávnejšie retušovanú, aby som to nemusela znovu celé na novo retušovať a natáčať. Dúfam, že sa vám video páčilo a že som vám niečom pomohla, tak vám želám veľa šťastia a veľa trpezlivosti pri retušovaní. Majte sa pekne, čaute!